Bystrická lekárska fakulta zorganizovala dnes deň otvorených dverí, ktorý je určený cieľovej skupine, a to sú prípadní naši budúci študenti, absolventi stredných škôl, gymnázií, zdravotníckych škôl, ale aj ďalšieho stredoškolského vzdelávania, ktorí majú záujem študovať či už všeobecné lekárstvo, tak povediať z medicínu, zubné lekárstvo alebo nelekárske študijné programy. Robíme to v podstate v dvoch častiach počas dňa. Obidve časti sú naplnené. Nás teší táto aktívna účasť a záujem o jesennú lekársku fakultu, čo tiež vytvára spätnú väzbu, že sme vnímaní vo verejnosti a je záujem študovať v Martine medicínu. Toto stretnutie deň otvorených dverí je robené inštruktážne tak, aby sa uchádzači mohli oboznámiť s prostredím lekárskej fakulty, tak v zmysle oboznámenia sa s výučbovým procesom, môžu navštíviť priestory, v ktorých výučba prebieha, môžu komunikovať s našimi vyučujúcimi, ale samozrejme je tu vytvorený priestor, aby dostali informácie aj od našich aktuálnych študentov, ako prebieha aj ten študentský život mimo tých bežných študentských povinností. Simulačné centrum tradične je veľkým lákadlom pre študentov, pretože využíva technológie, využíva vlastne počítače, mobily, využíva QR kódy vo svojej výučbe, čo študenti mladé generácie vlastne poznajú. No my sme dneska si pre nich pripravili taký prierez tých pomôcok, ktoré pre nich máme od prvého ročníka, de facto až po tie najvyššie ročníky, ktoré u nás učíme. Ukazujeme im naše sociálne siete, ako sa s nami môžu spojiť, môžu si vyskúšať svoje chirurgické schopnosti na laparoskopických trenažéroch, môžu vidieť v hornej učebni celotelové simulátory, takže myslím si, že poskytujeme taký komplexný obraz toho, čo vlastne máme, aké vybavenie môžeme výučbe poskytnúť. Aké sú najčastejšie otázky? Najčastejšie otázky sú, že od ktorého ročníka budú k nám chodiť. No, budú chodiť od prvého ročníka, lebo my učíme prvú pomoc už v prvom ročníku na simulátoroch. Potom sa pýtajú, koľko je počet v jednom krúžku, vzhľadom k tomu, že my učíme hlavne tie praktické zručnosti, aby sme sa každému mohli venovať individuálne, malo by ich byť málo v tých skupinách. Na to sa pýtajú. No a pýtajú sa samozrejme, že či si môžu vyskúšať napríklad intubáciu alebo odber krvi, na čo žiaľ nie je dnes priestor, pretože ich veľmi veľa tých záujemcov. Je to veľmi zaujímavé, uchádzači majú otázky, ktoré sa ja snažím úprimne odpovedať, keďže som tu študent a viem, že chcú mať ten priamy prístup, že proste príliš nepriklašujem, ale hovorím tak reálne, ale snažím sa propagovať vlastne túto našu najlepšiu fakultu na Slovensku. Mňa toto celkovo zaujalo, táto atmosféra, možno by som to aj rád študoval, celkovo ma to zaujalo. Vlastne študujem na zdravotnej, rozmýšľam, že by som išiel možno ďalej a bývam tu na nedaleko a páči sa mi táto rodinná atmosféra. Medicína pre mňa je taký sen, proste veľmi rada sa starám o ľudí, veľmi rada som v spoločnosti ľudí, veľmi sa mi páči aj to prostredie, je to tu veľmi familiárne, tak ako vraveli vlastne na tých prednáškach. Fakt sa to cítim tak, ako keby som proste už tu chodila tak roky. Tak som si o tom zistila už veľmi veľa vecí a zase fakulta mi to vlastne utvrdila. A no, ohľadom tých cieľ testov, tak podľa mňa je to primerálne, ale no, keď sa na to nepripravuje človek, tak pre niektorých je to ťažké a pre niektorých je to ľahké. No, tak je to podľa mňa individuálne toto. A možno čo vás motivuje k tomu, že chcete študovať medicínu? Tak hlavne pomôcť ľuďom v budúcnosti, ako aj mne, rodinným príslušníkom, tak aj ľuďom. Pre budúci akademický rok plánujeme prijať 150 študentov všeobecného lekárstva, 11 študentov pre zubné lekárstvo a potom pre nelekárske študijné programy je to 70 ošetrovateľstvo, 20 pôrodná asistencia a 20 verejné zdravotníctvo. Máme každý rok viac ako 1000 uchádzačov a z nich berieme zhruba tých 150, čo pri posunie čiary môže byť niekde na úrovni 200 miesta, čiže zhruba každý 5. uchádzač sa dostáva na fakultu, čiže zatiaľ netrpíme nedostatkom študentov a sme v podstate sa tomu tešíme, že takýto záujem našu školu je.